je nepriaznivé počasie. Chujavica. Zas nie je pekné. Chujavica. Kde Lucia zložila bundu? 3 dní v Ja neviem. Čo? Nie, mala ju so sebou. Kde Lucka zložila bundu? Miška, kde zložila ľudská bundu? Ja si nepamätám. To je na tom, že Miška. nás počúva. Diaze, pán. Nepočúva. Ako teraz som vypol, zapol, ale ako je zvuk, ale není farba, hej. Tak ešte raz zapni, či vypni a potom zapni. Predočenica, prosím. Normálne máš na nás hovoriť. My ťa príjmeme. Zuzke. Vy ťa príjme. Na kľúčiku má. Na kľúčiku? Aha. Dobre, a padlo to. A máš ho foteného? Mám ho natočeného. Ja by som chcel vybrať, to by som ho dobral. Ja ho trafím. Počkaj, nie, to musí byť, to je súťaž. Keď trafíš, tak vyhráš 5 korún. Kurník, Ale čo mám mal. ešte jeden pokus. Mám cieľ. Počkaj, až to Daj mi ne? to do piči, bo ti nazývam. Lucka, kam ideš? Moja. Ľudská, lež! Ona má nejaký samonavigačný. Navigačný systém. GPS volá. volá. Problémy. Dáš mi na Čo ma v hlavu? kuse točíš? Tá čo si? Dáme fotku. Fotku. Dáme fotku. Ja nawet kľúčov. Daj mi Dáme fotku, poďa, čo si? Nemám. Na čo potrebujeme? Len tento potrebujeme. Od Zuzky musíš A ešte zobrať. tak.